Vždy, keď som v divadle, pri premiérach teda som, tak vidím pred ľudí, jednak vás privítať, lebo si veľmi vážime to, že ste nám stále neskutočne naklonení. Je to neuveriteľné, ale my sme od začiatku, odkedy sme vznikli, ešte nezahrali nevypredané predstavenie. To je vďaka vám, takže dúfam, že si priazeň zachováte aj ďalej. Mám pár vecí, ktoré vám chcem povedať, aby ste už využili tú situáciu, že vlastne ste tu, tak dostanete nejaké podprahové infošky, ale v prvom rade mi dovolte, okrem toho, že som privítal všetkých vás, strašne privítať ľudí, bez ktorých by toto divadlo neexistovalo, našich podporovateľov a ľudí, bez ktorých by sme neexistovali, a to v prvom rade rodina Tkačovcov. Ďakujem. Roman Berger, spoločnosť RDS Art Group a takisto aj JT Real Estate. Áno, my nemáme dotácie, my máme len vás, divákov a ich. Áno, sme teraz v sezóne návratov, takých tých našich najväčších divadelných hitov, a prvý bol Roma a Julia. Ten dopadol tak, ako nikto z nás nečakal, z pôvodne plánovaných 12 sme zahrali 25 a ešte v septembri sme museli pridať nejakých 7 predstavení, tie sú už vypredané. A teraz prichádza na rad 8 svetadiel. Ešte len taká pikoška, len aby ste vedeli, čo tu všetko robíme, lebo však viete, že hráme aj balety, tak sme sa pred 2 týždňami, však kto ťa pochváli, keď sa nepochváli sám, vrátili ako prvé tanečné slovenské teleso z Nového národného divadla v Budapešti, kde sme hrali náš tanečný megahit Zvonár u Matky Božej, Národné padlo a my sme šťastní, dopadlo to bohovo. Takže to je super. A teraz len pre vás pár podprahových informácií. My sme pred pár dňami, teda svetadiel, ak máte kolegov, ktorí chceli ísť, pravdepodobne majú smolu, všetkých pridaných 20 predstavení je preč. Takže keď tam nájdu nejaké 2-3 lístky, takže o tom vám ani nerozprávam. Ale pred pár dňami sme začali predaj našej showky, ktorú vraciame, a to je show The Duchons. Nazývame to The Duchons 2. Je to show, ktorá pred tými 7 rokmi odštartovala vlastne celú tú novú éru záujmu o dielo Karola Duchoňa. Takže sme pripravili show, ktorá pozostáva z toho najlepšieho z jednotky a plus 5 úplne nových nadúpaných čísel. Pozor, tam naozaj hráme len 6 predstavení. Predáva sa to ešte len nejaký týždeň, už je skoro všetko preč, takže ak chcete prísť, veľmi sa poponáhľajte. To je The Duchons. No a potom, a to je tá veľký váš bonus, pretože ste úplne prví, kto to vedia, pretože oficiálne, ja neviem, Markíza je tu? Aha, oficiálne to poviem až pondelok Markíze. Dobre? Takže ste to nepočuli, hej? Ale tým posledným 4. titulom je moderný balet, ktorý mi zmenil život, lebo je to ten titul, ktorý potom tu všetko to ďalej odštartoval, a je to predstavenie Vták ohnivák, je to predstavenie, ktoré videl New York, Tokio, Londýn, Madrid. Je to dielo, ktoré naštudoval dokonca Tokio Metropolitan City Ballet, takže ten vraciame iba na 4 predstavenia a v tejto chvíli sa začal predaj. V tejto chvíli a tí ostatní to budú vedieť až od pondelka. Takže máte tento obrovský náskok. Zároveň vás chcem upozorniť a poďakovať, že už 3 mesiace je s nami Olivier Jú, ktorý sa stará o catering, o ľudí u vás a naozaj povýšil toto divadlo do úplne iného levelu. Takisto ďakujem Herminke, ktorí nám dodávajú sladké veci, aby ste ich mohli jesť, takže tým všetkým ďaká. A teraz už úplne logicky prejdem len k svetadielu. Lebo to má pre mňa neskutočný význam. Nebudem hovoriť všetky tie veci, ktoré o tom už kto povedal a neviem čo, vy asi viete, ale pre mňa sú to 2 veci. Jednak je to muzikál, ktorý vlastne stvoril generácie muzikálových hviezd v Čechách a na Slovensku. Viete, že sa hrá paralelne aj v Čechách. Vyrastali na ňom generácie a generácie ľudí, odkedy vznikol, a stali sa z nich najrešpektovanejší solisti v našej branži.
ale má to ešte jeden význam. Dúfam, že to dopoviem. V tomto muzikále zaznie hlas človeka, ktorý pri mne stál pri odrode, aj niekoľko dlhých desiatok rokov a nedávno nás opustil Kapor, náš mentor, učiteľ Dušan Kaprálik, a v tom muzikáli v jednej scéne začujete jeho hlas. Takže Kaprovi do nebička posielame túto premiéru. A ten druhý, ktorý sa na to už tiež bohužiaľ díva len z nebička, je Vašo Patejdo. A ja verím, že dnes vytvoríme atmosféru, že ten burácajúci možno potlesk bude počuť až do toho neba. To je všetko. Užívajte 8 svetadiel, lebo každý ho niekde máme. Čaute. Dámy a páni, vitajte v divadle Janard. Vitajte pri ďalšom z divadelných klenotov sezóny návratov, sezóny najväčších divadelných hitov Jána Ďurúčíka pri príležitosti jeho jubilejných 40 rokov na profesionálnej scéne. Vitajte na premiére najúspešnejšieho slovenského muzikálu všetkých čias 8 svetadiel. Hit muzikálu, ktorý dýchá hudbou legendárnej skupiny Elán. Prosíme vás, aby ste si vypli svoje mobilné telefóny. Počas predstavenia nie je dovolené fotografovať, natáčať ani vytvárať akýkoľvek iný záznam. Generálny partner divadla Janard je spoločnosť Niké. Partneri divadla Janard, RDS Art Group a J&T Real Estate. Hlavný prepravca divadla Dongfeng. Exkluzívny mediálny partner televízia Markíza. Mediálni partneri televízia TA3, Rádio Express, denník Nový čas a magazín Madame Eva. O catering sa stará Oliviu Restaurant. Prajeme vám krásny a nerušený umelecký zážitok. Mladí matematici, také tej kockaté hlavy, vieš, vidíš. Zober si stôl číslo 6, dobre? Sedí tam taká nenápadná slečna v bielých teniskách. Dobre? No, šup! To poňala nejak pičo. Ten týpek veľa nemá podľa mňa kockaté aj brucho. Prečo sa im vlastne hovorí kockaté hlavy? Celé sú geometrické. Všetko majú podľa pravítka. Hlavu, život, sex! 7:30 budíček. 7:40 do 15:00, počítanie rovníc. 15:01 až 15:05, zákon. 15:06 do 19:15, počítanie nerovníc. 16 až 19:30. Sex! Minút na sex?
No, No určite, akurát tak na Vianoce. ale ako? Vidíš ty? Ideálny timing na to, aby sa náhodou nestihli sa Jaj! Vážení! Čo keby ste sa radšej sústredili na svoju prácu? No, títo ľudia sa sem prišli predvádzať a nie tu sejsovať. Aj keď študentky, učitelia, rodičia. Veď to je úplne ako Stužková. Šéfe? No, A čo je to tá Stužková? no tak vyťahaný oblek po tatkovi, lacné polobotky, kravata s mušličkovým vzorom. Joj, a vášnivý tanec s triednou profesorkou. A vybavil si jednotku na maturite, čo, šéfe? Presne tak! Obleky! Profesor pojatý, pri kľúce podatí, dievčatá zmené, šatami na dámy, smerné spomienky, už je to za nami
Dovolte mi, aby som teraz udelil prestížne ocenenie určené študentom fyziky za revolučný teoretický presah, ktorý významne prispieva ku kreatívnemu zhodnoteniu vedeckého postoja k našej realite. Študentka, ktorá tento rok ocenenie získala, patrí k elite svojho odboru. Je príspevok k preklenutiu mostu medzi matematickou koncepciou aplikácie Riemannovej sféry na seizmický model Zeme s predpokladanou možnosťou preniknutia hĺbšie do poznania a predvídania globálnych katastrof je absolútne nevídaným prejavom geniality autorky tohto myšlienkového experimentu. Dámy a páni, Jana Roznejová! Smiem pokračovať. Snáď necháte najskôr nás. Ja som bol pri slečne Jane Roznejovej prvý. Prepáčte, pán čašník, možno ste si nevšimli. Práve že všimol. Prepáčte, veď ste ho nenechali ani dohovoriť. Pardon, ak je tento pán otec tejto slečny, určite chcel povedať, že som si možno nevšimol krásu a inteligenciu jeho dcéry, ktorá nedovoluje lúzrom ako ja zdržiavať sa v jej blízkosti. Skvelý postreh, takže? Už som odpovedal. A ako ste odpovedali? No, že by som jej rád zagratuloval ako prvý. Aj k tomu, že sa vykašľala na týchto naškrobených idiotov a obliekla sa tak, ako to sama cíti. Pre mňa je kráľovná aj v bielých teniskách. Áno! A skvelé nás tak všetkých reprezentuje. Však, kráľovna. Tak hlavne reprezentuje seba, nie? Dovidenia. Vraj ani Einstein nenosil ponožky. Ale vieš prečo? Tak prejav tej najosobnejšej slobody. Nie. Nerad si strihal nechty na nohách. A ponožky sa mu rýchlo prederavili. Wow, Prepáčte, my naozaj už nič nepotrebujeme. Uvidíme sa. Všetci budeme pevne veriť, že nie. Myslel som. Teba. Naozaj si nič nedáte? Nie! Som rád, že ste boli so mnou spokojní. Znášam týchto čašníkov drzých. Človek sa pred lúzou neskryje ani v najdrahšom hoteli v meste. Ale veď bol vtipný. No, asi ako Ďurovčík v Let's Dance. Jani, máme pre teba jeden nádherný dar. Tuto Erik ho kúpil. Viete, aký by bol najkrajší dar od vás? Rozbal si to, je to naozaj prekrásne. Viete, aký? Nie. Nevieme. Keby ste sa aspoň raz do týždňa netvárili takto kyslo. Najvyšší čas zmeniť lokál. Čo povieš, Jani? Oslávime to? Áno, veď my už aj tak musíme ísť za Jakubkom, veď vieš, Janka. Samozrejme. Ospravedlníme vás. Ideme? Ideme. Patia, mám tu pre vás jeden príbeh, teda ja ho nemám, on je o tom, že bol jeden chalan, teda on nebol, on je, ktorý nikdy nič nemal, nikdy nič, ale môže mi predsa, má a bude mať šťastie! Vážení, privítajte Erika, skromného mecenáša tohto klubu, žiadneho šuliprda, ale vytvoreného šéfa všetkých sekáčov, ktorý tlačí tie šuple pre sebou a nerobí mu to žiadny problém. Sme! Valiace sa kamene sme tu na plnej paráde. Večer a oni začal náš klub. Všetky sa hája za sebe. Nezažiali nás na sebe. Tomáš, brutálne meškáš. Sorry, šéfe, ale celý deň hľadám túto slečnu. Slečna, ak by vás náhodou potrebovala, tak som tu, dobre? Ja som tu s priateľom. Dobre, nasleduješ? Nie, brigádujem tu už tretí deň. A ty? Prišla som si zatancovať. Vidím, bielý teniskár. Tie milujem. Všimol som si aj na tej konferencii. Áno, neboj sa, dali mi to pocítiť. Hej. Ty na niečom pracuješ. Aplikácia seizmického modelu Zeme na Riemannovú sféru. Dobre, ale myslel som konkrétne teba a určite niečo hľadáš. Hľadám na Zemi miesto, ktoré v sebe koncentruje úplne všetko, akési pozemské nekonečno. Taký 8 svetateľ.
Vieš, odkiaľ? Neviem. Len tak hádam. Sex on the beach alebo orgazmus? Kámo, ty si fakt nedáš pokoj. A to znelo ako ponuka masážneho salónu. No, lebo týpek provokuje. To by som si v živote nedovolil. Aha. A preto by som konkrétne vám odporúčil koktail. Veselý makar. To je z čoho? To ťa fakt zaujíma. Bielinu, kokosové mlieko, tvrdený kokosový krém, kokos a teplá voda. Ale keby ste si k tomu dali aj čili papričku, potom sa to volá lávový makar. Prečo lávový? To sa dozviete na druhý deň na záchode. Počúvaj ma. Nemyslím si, že som sem prišiel vyhľadávať práve tento humor. Erik, trošku sa uvoľni. Skôr tento tu je v krči. Z kráľovnej biely, ktorý skáža, áno? Počkaj, čo robíš? Z vás asi ťažká. Erik, prestaň! Veď ťa urazil. Povedal mi kompliment. Aha, to tebe zrejme nedošlo. Vieš čo, choď si radšej váľať tie svoje kamene a mne o to je nespokoj. Čaká ma môj malý brat. Jediný človek, ktorý sa na mňa naozaj teší. Jana. Nechaj ma. Jani! Ale ja nemám brata. Ale mám dve deti. Počkaj, dám ti hádanku, chceš? Ak ju uhádneš, už ma tu nikdy v živote neuvidíš. Dobre, deal? Deal? Super. Tak, hádam, čo to je. Máš 4 pokusy, dobre? Pripravený? No, ideme na to. Čo je to? Nič? Dobre, v pohode. Druhý pokus. Stále nič? Posledný pokus.
ten fieskymák! Skladá s úlomkou svet, hľadá tvár, akej je trápenie slov. Viem, že mal som byť dávno s ňou. Ahojte.
skôr. Keď som bola s Erikom. Áno, spomínal, že pôjdete na nejakú diskotéku. No. Jakub ťa čaká, nechce zaspať. Ako sa cíti? Nechce zaspať, kým mu neprídeš dať pus. Už je mu lepšie? Ak by si z tej diskotéky šla rovno domov, možno by už spal. Kedy už prídu výsledky všetkých jeho vyšetrení? Jani, vy máte s Erikom nejaký problém? Nie, nemáme. Ja som sa s tvojim otcom hádala a tu sme spolu ešte iba chodili. Hádala som sa s Erikom? Tuším, máte viac informácií ako ja. Tak ste mali malý konflikt, no však o nič nejde. Vy máte s mojím frajerom rozbehnutý nejaký obchod, alebo čo? Prečo? No pretože celkom presne viete, čo sa dnes stalo. Dokonca ešte presnejšie ako ja. Nie. Je to iba starostlivý chlapec, ktorému na tebe záleží. Áno, má od teba strach. Treba ho chápať. Len nechce, aby medzi vami boli nejaké konflikty. Počúvate sa? Čo? Prečo? Všimli ste si, že hovoríte len o ňom? Idem za Jakubkom. Jeden malý chlapček. Ale ja ho tu nikde nevidím. Ha! Pod postelou nie je. Tak nevadí, ja si tu sadnem a počkám na ňo. On sa možno objaví. Ale tu pod perinou sa niečo hýbe. Čo to tak môže byť? To bude asi nejaká mačička. Jedna lapka, druhá lapka. Tu som! Našla som ho. Som nasratý! Bola som s tým mojím frajerom. Nepáči sa mi. Všimla som si. Tak už s ním nebuď. Vyzerá ako krasom zo Šreka a stále sa na seba pozerá v zrkadle. Né. To vieš odkiaľ? Na každej fotke na Facebooku vyzerá ako keby bol v nejakom časáku. A viem, ty myslíš. Nie! Áno, to je úplne iné. Áno. Ty si bol zase na mojom profile. Ako je to možné, veď som si zmenila heslo? Ale ja som na ňo prišiel. Chcel som len vedieť, kedy prídeš domov. Jani. Si to tak uštekli. Pohode? Ty si dneska dostala cenu, že? Dostala som cenu za to, že raz nájdem také miesto. Viem, 8 svetadiel. Rozprávaj mi o ňom. Až keď ho nájdem. Na GPS? Áno, niečo také. A keď to miesto nájdem... Zoberieš ma so sebou. Čo tam bude? Samozrejme, že ťa zoberiem so sebou. Počkaj si. Ja si myslím, že tam bude fantastický pokoj. Ten najpokojnejší pokoj celého sveta. A že tam bude niečo strašne krásne. Niečo, čo nám pomôže porozumieť, prečo je na zemi toľko smutku. Zatváračka. Svetadiel, najkrajší prianí. Svetadiel, chránený, neodhodlaný. Čas je med, deň s nocou splýva. Tam každý bez spánku sníva.
Naozaj? Vám sa to ešte nestalo? Hovero! Chalani, viete čo? Idem za ňou. Počkám na ňu pred domom. Hovero! Čakáš ju pred domom, Prší ti za golier. Odtiaľ sa poznáte, nikomu nepoviem. Klasicky hamblivá, smeje sa očami, má siku na lakti a tašku od mami. Chcem s ňou ísť vláčikom na výlet do modrý. Najprv sa poškriepiť, potom sa nudopriť. Má svoje tajomstvá, zamknúť ich na kľúčik. Držať sa za ruky, nechcieť sa rozlúčiť. Vymýšľať priateľom bláznivé mená. Škoda, že je iba vymyslená. Chalani, je úžasná a ja som sa do nej zamiloval. Je to ako v rozprávke. čakám pred domom, prší mi za golier. Odkiaľ sa poznáme, nikomu nepoviem. Klasicky hamblivá, smeje sa očami, má slinku na lakti a tašku od mami. Chcem s ňou ísť vláčikom na výlet do modrý. Najprv sa poškriepiť, potom sa udobriť. Mať svoje tajomstvá, zamknúť ich na kľúči. Držať sa za ruky, nechcieť sa rozlúčiť. Vymýšľať priateľom bláznivé mená. Škoda, že je iba vymyslená. Škoda, že je iba vymyslená. Škoda, že je iba vymyslená. Prosím ťa, ty čo zase ješ? Chalani, taká neexistuje! Ty, toto je šialené. Chlapci, mám vám povedať tie svoje predstavy. Nie! Prišla priamo z USA s prezývkou Black Sabbath. V tejto ríši netopierov by sa stratil aj Ozzy Osbourne. Ale ja, chlapci, po nej strašne túžim. Aj pokože poviem ti teraz ja. Žena môjho srdca blondínka je, aj keď sa nos westernuje v hlave poletuje. Krásne dlhé nohy, veľké kosti má, posteli ti stojí všetko ti dá. Chalani, naozaj, to je taká malá myška, hryska, si málo je, málo spí, zabalíte ho do kufra a na dovolenke sa ňu platíte ako za dieťa počka! Nie, pozrite, to musí byť baletka, pozrite tie ručičky, tie nožičky. Ona keď varí, tak môže nohou vtierať prach na vínke. Vymýšľať priateľom, bláznivé
Ahoj. Toto je Matfis. No a? No, že sem nechodia chlapci baliť dievčatá, ako sa to robí niekde na Gimply. Aha. A ako sa to robí na Matfise? Na papieriku pošleš rovnicu s 5 neznámymi a ak to slečna vyrieši, nájde tam koordináty prípadného rande. Dobre. No akože miesto, čas a... Náladu, v akej treba ísť? Hrdličky. Hrdličky. Dávaj hrdličky. Tak s tými svojimi hrdličkami odleť, nie je to tu bezpečné. Viem, si tu ty. A to je pre mňa nebezpečné. Áno. Ale ja tu čakám aj na svojho priateľa a ten je o čosi nebezpečnejší ako ja. To si nemyslím. Nežartujem, ideme do nákupného centra. Jo, tak na výlet idete, Alebo ti ide kúpiť odškodné za to, ako sa k tebe idiotsky včera správal. Mohol by si byť menej pravdivý. A počkaj, nemohol. Ale mohol by som ti to napríklad len zašepkať. No, zašepkať. Si za? Som zás. Tak poď. Kam? Poď za. Dobrý večer. Sadni. Sadni, pekne si sadkaj. Dobrý večer. Ne. Môžete sa pridať. Tak, chlapci, pripravení? Chcel by som ťa šepkať, to čo kvetručka, Z mojich úst a čela zvierateľne zlato-žltý beh. bolo by to krásne. Keby si ty chcel, bolo by to krásne. Keby som ja smel, Ty si úsmev, ja sa zmením celú. voňavú a snedú. Naplní blázd vedu, bude hladký ako tvoja ples. Stretné živka. Najsladšieho medu premeníš na námet, stačí iba chcieť. To zaznie nad všetkým telám, hudba tvojho tela. Keby som to vážne chcel. Ďakujem. Díky, chalani. No a teraz aj s tými svojimi slonmi odleď, prosím ťa. Teraz ťa nahrdličky. Viem, že keby ťa tu našiel, mohol by ti ublížiť. Teraz už nie. Prosím? Ty si pravila, že idete nakupovať, hej? Áno, ale... Tak aj my sme mali v pláne ísť nakupovať, nie? Čo? Tomáš, neblázni, dúfam, že tam nechcete ísť. Ja neviem, ešte nemáme konkrétne plány. Nie, ja ťa parujem. Prosím. Jasné, beriem na vedomie. Chlapci, pozdraviť! Dovidenia. Ste krásna. Ideme? Ideme. Takže vy mi kryjete chrbát. Hovedo! Pretože ste moji čo? Hovedo! Takže idete so mnou?
Hovero! Kamoši? Let's make it Toto čo bolo? Držíme spolu ako traja mušketieri. Len vedie nás 5. Ale oni boli aj štyria. Bolo to falošné ako prasa. A to nevadí, nie? No aj keď to dali v práve, tak to bolo falošné ako prasa. Ja som tam hral. Počkať. Tak To si bol ty! Držíme spolu na ceste hore, na ceste dolu. A nikto nikdy nezná, môžeme sa škriepiť, pritom si veriť, môžeme si zveriť. Tie najtajnejšie tajomstvá, každý je frajer, všetci na nebe, bohatstve viete. My máme všetko spoločné, všetci doľava. Kamarát, ti prihral kuráči. Kamarát, ti prihral kuráči. Kamarát, ti prihral kuráči. Kamarát, ti prihral kuráči. Žije medzi nami, starý dobrý známy, človek ako mnohý, obdivuje pohyb, nemožno ho len tak urazí, obdivuje pohyb peňazí. Žije medzi nami, starý dobrý známy, všetko je mu jasné, život nie sú básne, nezmenil sa celé storočia, miesto kafe stovky na očiach, závidí aj bratom, nespokojný s platom, šťastie meria zlatom, záleží len na tom, koľko až rozčatom, závidí aj bratom, nespokojný s platom, šťastie meria zlatom, záleží len na tom, koľko až rozčatom. Čauky, mravky, kákavky, hávky, kuratýko moje. Mám tu pre vás balóny, ale už mám jedno, že zelenú nápučku a jedno žltú výfučku.